pri novom videu, zdravím vás, dá sa potrošičko 2014 a hráme hru Knockout. Tí, ktorí to neviete, čo to je za hra, je to hra o tučňakoch a hneď vám to vysvetlím. Teraz rovno ideme na prvú hru, tak to bude Classic, nie, bude to Game Mody a Game Mode hráme, ktorý je smaller. Priznávam sa, tento Game Mode som ešte nikdy nehral, lebo tu bol nový update, ale inak dobre. Nemám rád tento Game Mode, lebo ako vidíte, keď jedného tučňaka dám, alebo strelím, alebo ako to povedať, tak veľa ho neštuchnem. Ale to inak nevadí. Inak mám parádny skin, Wizard, a ideme do robota modrého. Vyzerá to tak. A trafíme sa alebo nie? Dajte like, odber, zvonček a ideme aj tak či tak. Ideme do žaby, lebo sa mi len tak páči. Takže asi tak. No nevadí. Netrafili sme sa, alebo trošku trafili, ale tak nevadí. A ideme znova do žaby a trafíme sa. 3, 2, 1, 0. Či trafíme sa alebo nie? A nič. Nevadí. Tak ideme teraz do žeby. Ideme na zmrzlinu. A ideme na zmrzlinu. Dala jednotku alebo trojku. Ale to nevadí. Teraz ideme na sumo hráča fialového. A čo dáme? 3, 2, 1, 0. A nič sme sa netrafili. Nevadí. Hlavne dajte do komentárov, či spadne toto video, alebo nie. A dajte tiež aj ten odber. Veľmi mi to pomôže. Takže ideme na to. Ideme na zmrzlinu. Lebo len tak. Čo, prečo nie? A trafíme sa, alebo nie? A? Skoro sme vypadli. A teraz koho dáme? A, podľa mojich výpočtov, keď strelíme do gumy, tak sa trafíme do toho jedného tučniaka. A trafili sme sa do zmrzliny. OK. Dobre. Ale hra nám uznala, že sme všetci vyhrali. Tak, to je super. Tak ideme rovno na druhú hru. Budáme FFA alebo 2 týmy. Ale vyzerá to tak, že bude FFA. FFA znamená, že každý proti každému. Jednoducho asi tak. Ideme do žltého samuraja a trafíme sa alebo nie. Uvidíme. A máme tam. Trafili sme sa parádne a teraz ideme do modrého robota. Do modrého tučniaka, no. Do modrého robotového tučniaka. No, asi tak. Nevadí. Sme mŕtvi. Tak ja sa vám ozvem, keď bude ďalšia hra. Čaute. Takže, sme späť. Ideme na novú hru, zatiaľ kým títo dvaja dosúpasia. A ideme na novú hru. Juchu. Takže, som zvedavý, čo bude ďalšia hra. Bude Juggernaut alebo FFA? Dáme Juggernauta. Juggernaut je hra, kde je jeden veľký tučniak a presne do ňoho, do samuraja ideme. Žltý samuraj. Juhu. A ideme. Toto podľa mňa bude najrýchlejšia hra na svete. Čo? Kokos! Všetci sme vyhrali, aj keď sme zomreli, ale všetci sme vyhrali. Na prvé kolo, jak to je. To som ešte nevidel. Tak teraz dáme hot potatoes. A uvidíme, či a ako sa tam dáme. Joj, túto mapu som ešte nikdy nehral, takže neviem, čo sa tam robí a tak ďalej. Takže dáme asi do
pár super. Paradá. Ajaj. Sa mi zdá, alebo jaj? Nie. Ja, že už sme tu iba my. Že už som ja aj vyhral. Takže sme späť. Super, ideme do stredu. 100% ten zelený kaktus do mňa narazí a ja pôjdem do vody. No jasné. No nič, škoda. Nevadí, nič sa nedá robiť. Takže ideme, čakáme a už sme vyhrali. No toto bolo také rýchle. Tak ideme na ďalšiu hru. Dáme Mr.